sedlo uhliska. A kde ho štípla? Tu ho štípla. Tu ho štípla osa. Ale kde je tá tabuľka? Není. Tu ho štípla osa. Cieľ nášho výletu. Ale ono by to bolo vidno, že to bolo nejak primontované tam, nie? Podľa mňa tu na to bolo. No. Niekde tu ho štípla osa. No. Koľké sklamanie. Tu ju museli spáliť. Tu. Není. Thank you.